Kupko! Kde sa ten zasa podiel? Ty čo sa tu pretrčaš? Ja? Vidíš, ja len tak. Tak zales. Kubo! Nevidíš si... Vujček! Kupko, kde si sa ty zasa zatúlal? Treba sa nám vyberať. Ale ja nejdem, ja sa bojím. Ale čo by si sa mal čo báť? Keby tam bol Pano, takto sa pred neho postavíš a povieš mu: Ty odkundes, skade ruka, skade noha. Daj Janči pokoj, lebo... Takto sa načiahneš a jednu mu pekne lupneš. No tak ako sa postavíš? Ako mu to povieš? Ty, čo? No odkundes. Ty odkundes, skade noha, skade ruka. Skade ruka, skade noha. Ty odkundes, skade ruka, skade noha, daj Anči pokoj, lebo... A potom sa postavím a jednu mu ľapnem. Kubo, veď ale nie mne. Paľovi. Choď popred chuja, ťa dobehnem. No toto je mučiareň. Kubo, kdeže bežíš? Joj, ten chlapec. A ty, lovecký pestári okleptaný? Hovor, ako stojí naša vec. No, švagríku, keby si vedel, koľko mám ja starostí s tým tvojim Kubom, kým ho ja vyučím. No ale už je smelší, už sa toľko nebojí. Tuto aj Dora ti to dosvedčí. Pravda, svetá pravda. A táto stará bosorka sa tu kde zobrala? No, my o vlkovi a vlk za dverami. No veď, dobre. No, nie to tak? Nech sa tu od tejto zeme neodlepím, ak to nie je pravda, svetá. Neprisahaj, Dora, veď. Ty dobre vieš, že nikto nebude škodný, keď si môj Kubko Aničku Košáriškovie zoberie za ženu. Neboj sa, Richtar, ja z toho tvojho Kuba takého mladenca spravím ako lusk. No ale musí mi aj hentá pomôcť, lebo tej Anička najviac dôveruje. No si pomôžte ako chcete a ja sa potom pekne krásne po kresťansky s vami podelím. Nie tú väčšiu polovicu a tebe tú menšiu, švagričku. No toto je čo? Tak vy ste sa podelili a mne nič? Dora, veď ale ty máš moju ochranu a doživotné právo žobrať pred mojím domom. No, ako keď som ja to rovno tu môžem začať. No, však mladá pani. No tu poďte ľudia ďalej. My tu máme s pánom Loveckým nejakú robotu u Aničky. No len poďte ďalej, aby sme to dneska všetko stihli vybaviť. Lebo ste videli, koľko roboty je s tým našim Kubom. No, tak teraz my máme takú robotu u Aničky. Tu nás počkajte. Idú pán Lovecký. Anička! Tu ste, tetka Dora? Tu sme. Aj vy ste tu. Tu som, dievča. No ale ty si akási vypranená dneska. Dajte pokoj, Lovecký. A keby si ty, Anička, vedela, aké šťastie sa ti triafa. A čože tak? Ani sama som neverila, keď mi stará Richtárka povedala, že iba teba za nevestu by chcela. A toho ich Kubka len za teba by chceli dať. Len si to uvaž, dievča. Na takom majetku byť gazdinou. Budeš ako princezna. A tá váženosť v dedine. Každý si ťa uctí, čo si zaželáš, to budeš mať. Aj červenú sukňu. Aj z prostého muža. A joj, aspoň sa tvoja múdrosť bude odrážať od neho. Ako svetlo od tmy, ako slnko od mesiaca, ako biela múka od čiernej. No, a čože na to, že je hlúpy a sprostý, ale je bohatý. A kto je bohatý, ten je aj múdry. Čo ste sa všetci zbláznili? Ja za Kuba nepôjdem. No len si to dobre rozmyslí, dievča. Ale dajte, že myslím mu svätý pokoj. Ale Anička, veď ti my dobre chceme. No, veď ma poznáš. Som u vás varená, pečená. Hovorím ti, vezmi si ho. No, vezmi si ho, neobanuješ. Idú vám Poďme. Ani my neobanujeme potom. Ja od mena na zičko nevidie. Blázni starý. A pa čo si len myslia? A varia, nie som hodná poriadnejšieho mládenca, a len o Kubovi. Joj, ale keď to moje srdiečko zase len o Páľovi.
Ale ozaj? Juj, a čo ozaj? Aké ozaj? Čo to za otázka? Povedala si, že tu moje srdiečko zase len o Paľovi. Ale nie, to si zle počul. Ja som povedala, že to moje srdiečko zase len spalo by, vieš? To ako v tej pesničke. No okej, zaspievaj mi ju. A ešte, že čo? A Vary, na tvoj rozkaz spievať budem. Tak ja teda idem hľadať inde, kto mi ju zaspieva. Ale nie, Pálko. Zaspievam. Zachodí slniečko poza šíre hory. Keď si len pomyslím, srdiečko ma bolí. Srdiečko ma bolí. Ale veď tam není, že srdiečko spalo by. Ba, není. No, tak teda, ako si to hovorila? Ale ja už neviem. A ak mi nedáš svätý pokoj, tak už ti nič nepoviem. Dám ti už ja svätý pokoj. Len mi ešte povedz, Že či? či ma ozaj... Ozaj. Ale všetci ma nahovárajú za Kuba. Ale ja nepôjdem. Pálko, mamka idú, schovaj sa. Anička! Ale ja už musím. Prečo to len robia? Pokoja nám nedajú. Poď, sem za sem, poctivý a radostný mládenec. Ale ja nejdem. Ale Kupko, čo by si nešiel, veď tu nikoho nieto. Sú tu ľala tieto dve. Ale veď to sú len ženy. Už ale vítaj, Kupko. A čože si ty taký pyšný, že k nám nechceš dojsť? A čo ja viem? A čo vaši doma? A čo ja Mladí sú? viem? No ale on sa o také maličkosti nezaujíma. Ten má na mysli len hospodárstvo a čo treba porobiť. No, veď na ňom vidno, aký je spoľahlivý, no. No poď, Kupko, ukáž im, ako sa ty vieš postaviť. Takto. A hľadím rovno do oču. No, vidíš, to je môj žiak, to som ho ja naučil. Dobre, Kupko. Keď sa on takto rozkročí, a tak hruď vystrie, a tak sa z boku na neho pozrie, no veru, žiadny mládenec sa mu nevyrovná. No. Ani Paľovie. No, a Vary hentá nástraha. Ticho, čo to je? No, len sa tu zabavte, ja idem ešte za Richtárom. No ja idem ešte za Richtárom. Ale ty nie, Kupko. Ty zostaň tu, ty sa zabav s Aničkou. Veď vieš ako. No, že Kupko, tu sa posaď, podoblôčik, no, a porozprávaj, čo nového, čo si robil, A čo ja kde si bol viem? včera. Na peci. Na peci? A čo si tam robil? Spal som. Spál. A ty, Janča, kedy mi už dáš ten ručníček? Aký to chceš ručníček? No veď moja mama povedali, že mám prísť ku vám na ohľady a že mám posedieť, porozprávať, popočúvať a že mi dáte koláče a ty mi dáš ten ručníček. Ale vy mi nič nedávate. Hneď ti dačo dobre prinesie. Asi moc hladný, Kupko. Pravda, že som ani doma som nič nejedol, aby som sa mohol tu u vás. Tak len poseď. Kubo, a akýže to chceš ten ručníček? A čo ja viem? Ty, Anča, moja mama povedali, že ty ideš ku nám za nevestu. Ale čo? Len si ty, Kubo, povedz svojej materi, že moja mamka povedali, že nepôjdem. No to som rád. Lebo moja mama pečú makové buchty a ty by si tiež dala a potom by mi málo zostalo. No, a ja mám makové buchty veľmi rada. Ja by som ti všetky povedala. No tak to nie, to radšej tu zostaň doma od tvojej mamy. Ja nechcem, aby si išla ku nám. Hej, choď. No. Nože počkaj, Kupko, veď len poseď. No, a neboj sa, zavoláme i tvoju mamku k nám. No, Anička, choď. Idem a pošle mi. Nie, ja idem. Kupko, veď ale poseď, s ňou proboval. Nie, idem ja domov, lebo moja mama pečú makové buchty a ona by mi ich všetky zjedla. Vy ste mi nič nedali, ani my vám nedáme. Vidíte, mamenko? A za takého by ste ma chceli dať. Mladý je, vyrastie z toho. Vary.
nám, už vás čakáme, no poďte, poďte. No a čo, Vári, sa čo stalo? Ale čože by sa, táto celý deň vystrája. Čo sa mňa týka, dohodnite sa vy dve. Presne tak, aj sa dohodneme. No len to som chcel, že hostina musí byť taká, aby celá dedina pamätala, kedy sa Richtárov syn ženil. Ale ty sa o to neboj, my sa o to postaráme. No, veď ja viem, že kde nemôže čert, tam pošle vás dve. No veď, už toľko komplimentov stačilo, neprízgaj. No, veď mi už dačo tuto so svátkou vymajstrujeme. Dáme, tak je, tak no. Len keby sa ten váš Kupko osmelil. Neboj sa, suseda, aj to bude. Veď starý Lovecký, ten čertov syn, všetkými masťami mazaný, ten ho vyučí. Čože, veď ja sa nebojím. No ale zase aj vy si musíte doma dávať pozor. Nie, že bude Aničke hlavu kde kto balamutiť. No, to ja by jej ukázala. Ale sa mi minule zazdalo, že som ju s tým Paľom videla. Není možné, bez môjho vedomia, no ja jej dám. No ale počkajte, Svatka, počkajte, ešte sa najprv prezvieme. A ľaľa, tuto mám pre Aničku podarunok. No, dievčatá na taký idú ako ryby na červíka. Ja, no, nemuselo byť. No a ešte na paru potom budeme musieť zájsť. No ale to už je najmenej. Tak. No dobre, vy si ešte porobte klebety a ja si idem po svojej robote. A kdeže idete, Richtárko? Husári prídu. A továri tí, čo husy pasú. Ale daj pokoj, stará, ozajstní husári, celý regiment. No veď, že sa nepajeť. No, a nezabudni Loveckému povedať, aby poriadne dohľadol na to, na čo sme sa dohodli. Nezabudne. No, a počúvajte. No, veď my pôjdeme teraz na tú faru, dobre? A potom nám večer Kupka pošle. No len pošlite taký dobrý koláč upečie. Jo, to sa poteší, poteší sa. Citko, Anča! Kubo, čo tu zachádzaš? Prišiel som si po pierko. Akéže to pierko? Veď už som ti povedala, aby si sa k nám nevláčil. No veď moja mama povedali, že mám prísť ku vám, že mi dáte koláče a ty mi dáš to pierko. Ale dám, všetko ti dám. Ale ty musíš tvojej materi povedať, že ma nechceš. Nedbám. Ty, Anča. No. Ja mám nožík. Aký krásny. No. A odkiaľ ho máš? Z jarmaka. A kto ti ho kúpil? Ujčo. A čo s ním budeš robiť? Rezať. A čo? Drevo. Čo sa pýtaš sprosta? Takže vítaj, Kupko. Poď môj, poď. Tu si sadkaj. Tak. A jedz. Ja nechcem. A prečo? Veď ono koštuj. Ja také neľúbim. Tietka, husári idú. Mamko, počuli ste, že husári? A ja sa husárov nebojím. Ja sa takto postavím, pozriem rovno do očú a ja sa husárov nebojím. Preboha vás prosím, mamenko, nedávajte ma za. A za koho by si chcela ísť? Ja som sa Paľovi sľúbila, len jeho budem. Ja ti dám Paľa. Bohatého košárika, dcera za takého žobráka. Ale ja za Kuba nepôjdem a to sa radšej zmár! Bože, čo to len bude? Sa mi to dáko neľúbi. Tá sa len za Pálom šalie, ten za ňou. A Kubo, joj, škoda hovoriť, bohatý je, ale sprostý a sprostým aj ostane. A tá moja dcéra na posmech celej dedine bude. Ja sa husárov nebojím. A ty čo tu chceš? Čo sa sem vláčiš? Nič. Posmievať sa mi budeš, pakuj sa! Nejdem. Ja sa idem ženiť. Ty sa ideš ženiť? No. Kde mám ten remeň? Dám ti ja ženy. No. Kto ti to povedal? No, moja mama a aj Účok Lovecký mi to povedali. No a Anča bude moja nevesta. Ty ešte raz to povedz, všetky kosti ti dolámem! Nedolámeš, lebo ja sa už nebojím. Dobre, Kupko, to je môj žiak. Čo tam potom, že ho vyučíte? Nebude z obsa slanina, ani z Kuba chlapina. Len sa ty, Kupko, neboj. Len takto hovoria, nič sa ti nestane. Tak, Kupko, len sa ty drž. Však si ty súci mládenec. A čo chvíľa budeš mať aj ženu. Husári sú tu, poďte sa pozrieť. No bež, Kupko, postav sa do prvého radu, nech ťa všetci vidia. Idem. No preradostný mládenec. No a my dvaja, kedyže sa dorovnáme, no? A čo by si ešte nechcela? Ale mne sa zdá, že vy ma riadne klamete. Obidvaja, aj s Richtárom. Čuž ty, staré rešeto? No ešte, že čo?
Počuli ste? No počkaj, všetko poviem, všetko vykričím, Dorka, čo viem. A Dorka, hneď Dorka. idem aj za Ale Dorka, stoj, veď ja len žartujem. Samozrejme, že sa spolu vyrovnáme. No tak to by som si počkal. No. Zlatku? To je háda málo. 5. To je čo zase? 10, ale prosím ťa, buď ticho. No. Tak a teraz... Kto tu klame? Ty či ja? Ja? No. A kto kradne? Ja všetko, ja len prosím ťa, ticho buď. A kto je staré rešeto? Ja, a ty si krásna, mladá, milá, roztomilá Dorka. No Joj. preto. A nevideli ste tu niekde nášho Kuba? A čo by nie, pred chvíľou tu bol. Tam Veď ho hľadá, bežal. neviem, kde je. Tam bežala. Mamo, veď oni nás zabijú! Kde je? A čo vy ste, čo vy tu chcete s mojim synom? Tento trup, keď sme rajtovali, vybehol oproti nám a vrešťal, že on sa husára nebojí. Šľahol, pičo, koňa pána kapitána, ten sa zľakol a zhodil ho. Ale veď my ťa naučíme nebáť sa husára. Ale čo mi ho beriete? Jojky! Kupko! Ale nezabíjaj, nič sa mu nestane. Nestane. Ale tá hamba. Zajtra celý deň ho budú prstom ukazovať. Ale to vy za to môžete. Vy aj tento jeden. Joj, ja! A kto im za to môže? Vy ste ho tie budy učili. Ale prečo je taký sprostý? Ja ti dám, že sprostý. Ty jedna osprostená gebuľa. Ja som gebuľa, ty si basa stará, ty si Ženy! pomerite, ale prejde po materi! A čo sa robí? Čo sa stalo? Vykrič, žena moja, čo sa robí? Nič z toho nebude. Nebude. Čo nič, ako nič? Ja si nedám dceru zumpľovať do takého zimstového domu. Ja ti dám. Stoj! Babi, ukludnite sa, švagrka. Ideme! Chodte. Ja už ženíka mám. Že si udržný A vy žena. A čisto, maminko. Isto, dievka. Pálko môj. Moja, Joj. neverím. Pálko, ľúbite sa. Ľúbime. Tak ja vám už brániť nebudem. Pálko, mamko. Čo to za veselie? Hej, keď obloky celé, obloky vybíme, pálenku vypíme. Aj bičík mi zlámali. Ale Kubo, hádaj, čo mám. A čo ja viem? Buchtu. Makovú! Makovú. Tu mám najradšej! Pomaly ma vedie, hej, hore tou dedinou, nech sa odoberiem od svojich frajerov. Nech sa odoberiem od svojich frajerov. Pozri sa, Anička, hej, na Podravskú väžu. Už tvoju slobodu do ručníčka viažu. Už tvoju slobodu do ručníčka viažu. Ďakujeme, účinkovala vám divadelná skupina Oravského múzea, naši vynikajúci hudobníci. Prajeme vám ešte krásnu prehliadku a požehnané vianočné sviatky.